Vonku už začína byť pekná zima, ja mám pocit, že všetci ľudia okolo mňa sú chorí, takže je najlepší čas vytiahnuť tento recept na ginger shot. Ja si ich takto na jeseň na zimu robím celkom často, keď sú okolo mňa ľudia viac chorí a neviem, či to je len v mojej hlave, ale mám pocit, že potom mám ozaj lepšiu imunitu. A teda posledný rok si ich odšťavujem už priamo na odšťavovači, ktorých som si požičala od mojich rodičov iba na víkend, ale mám ho už rok. Ale chcem vám len povedať, že dovtedy som si ho normálne mixovala, takže všetky tieto kúsky ovocia, zeleniny, zázvoru som si dala normálne do Nutribuletu alebo do iného mixeru, rozmixovala som a potom som ho predsedila cez sitko. Takže ak náhodou doma aj nemáš odšťavovač, tak sa nič nedeje a kľudne si to rozmixuj v mixeri. Ja ten svoj recept veľmi odmieniam na základe toho, čo mám doma, ale väčšinou teda používam na základ pomaranč, ak mám tak citrón, zázvor samozrejme a väčšinou tam pridávam aj meč, koricu, kurkumu. A teda niekedy ak mám, tak pridávam aj mrkvu, lebo to tam príde takú príjemnú sladkosť. A teda u nás sa to vypije podľa mňa že rekordne rýchlo. A takýto ginger shot ťa vyjde oveľa lacnejšie ako tie z obchodu. Tak čo, vyskúšaš to? A pre viac super receptov ma nezabudni sledovať.